Takže čaute, pri ďalšom videu, tentokrát s hackerom. Čaute. A je to Techit, Let's Plays a máme povolaný mod dokonca aj Equivalent Exchange. A teraz mi napadlo, že nemám opečko. Takže jungle, jak asi vidíte. A zde asi budeme stavit bydle. Tak, aby si mohol ničiť tu bloky, lebo Dobře. máme mod net and of item, čiže nie je to témy, sú to recepty. Zle. Table. No a ja hneď idem urobiť prvú vec, ktorá je tu dosť potrebná, a je to diving root z Equivalent Exchange. Takže nejaké drevo. Udělal jsem nějaké krumpáče, takže tady máš. Jo, ja hneď idem na kobel, lebo ten... Já jsem tady viděl někde jeskyni. Tam je. Tam je. Jo, raz som isto na jednom servere, že som sa spawnul a chvíľku som išiel a unprotectnutý dungeon, super. Tak to se... Úplne odkrytý. To je úplně hrozné. Proteknutý a takové. Tak. Podívám se, co to není. Jo, ulie už je tu, ale teraz budeme potrebovať charcoal. Vám to hneď aj ukážem. Najprv si urobím tento diving root, ten lav. Ukazuje nám to dokonca aj EMC. Tá nová verzia. No, našel jsem ten kol. A teraz budeme potrebovať presne 16 cobblestone. Počkej, když se uvidí další... Takže tak, 16 kabelů a jedno drevo. To je presne na vyrobenie, no, nie je to presne, potrebujem ešte jedno drevo na styk. Jo, ten důl je pěkně bohatý. To sa mi zdá, lebo sa už zotmieva. Aj ja si dám na normál 80. Áno, on sa už zotmieva. Už bude noc? No. Ne, že bys udělal... Ach jo. Takže furnace. Takže... Takže jeden charcoal. Charcoal má MC32, čiže v tablete, ale v tablete sa dá len zameniť za napríklad nikolit, ale v energy condense už mám ten diving root. Takto sa. Urobím aj tebe jeden diving root. Počkaj, ty si kde teraz? Ja nevidím ani tvoj nick. Já kopu. Jaj, ty si tam v tej jaskine, čo je tá lava? Jo. Tak tam idem. A je tam pěkně bohaté, takže... Fuck, creeper. Zombík, to prdele. Keď klikáte pravým, tak vy... Oh, foil. Fuck. Fucking bitches. Run. Fucking bitches. Bitch. Dám tu torčky. Oh, fuck. Zabiju je dřevěným krumpáčem. Habni. Tam je určite nejaký dungeon, lebo len zombíci idú. Já nevím, já jsem proskomoval jenom to dole. Takže to bude asi... Nevím, au. No, takže... Podívám se tady.
Hej, Kero, ten diving. No, To máš. jo. Co vlastně dělá? Keď klikáš pravým, ukazuje ti... Počkaj, FTV. Nie. Keď klikáš pravým, ukazuje ti hodnotu a keď tam máš napríklad 128, tak to je iron, niečo 2000 to je gold a 8000 niečo, tak to je diamant. Tak to je dobré. To se mi hodí celkem. Máš pec? Áno, pec je tam hore. OK, tak já jdu nahoru. Mám nějaký Cooper. Cooper je na začiatku, no. No ten Cooper je... Hej. No a ty dobré věci. Jak jsem poprvé hrál Teky, tak jsem myslel, že s Cooperu jdou udělat nástroje. Z bronzu jdu. Mhm. Však to je skoro... No. Oh, fuck. Ne. Ne. Takže, počkej. Ne. Však. No. Ja by som si teraz najradšej urobil... Oh, ty si Excel? A toto mám difficulty 1, čiže easy. Ja sa tu zakempím. A mám tu aj veci. On tu už mám. Pro mě měl jsem menší lak. Aha. Mne to ide celkom dobre, v kuse má 60 fps. Jako mě to taky jde dobře, ale někdy se mi no kvůli internetu. Ach jo. Za tebou. Ti pak hodím itemy. Čo? No, že ti pak hodím itemy. Tak. Takže tady máš Diving Rod, pak tady máš tohle. Nie, to je tvoj. Ty si mal fuck. jeden. Jo, a ještě ten co valence dust. Tak já jdu vypálit. A ja idem pre ešte nejaké drevo. Jo. Ja som zasa nezapal si stopky. Takže neviem. Tyjo. Ja musím jedno HDčkové video renderovať 4-krát, aby to malo 100 mega. Tyjo. Jo. Lebo strašne pomalý upload mám, ja napríklad 100 megové video nahrávam 30 minút skoro. Jo. A keď som mal ešte starý internet, teraz mám zase rýchly download. Nemám sa... Jo. Drevo má 32 MC, čiže tak asi nejak. Počkaj, ty máš tam ten iron? Dobre. Máš aj nejaký redstone? Redstone ne, nemám. Škoda. Lebo by sme si upgradeovali tie... Vidíte, 256, keď nájdeš, tak to je iron. Keď ti tam nahodí s tým diving rudom, že diving secures value 265. 256. Tak. Fakt, zase ten zombík. Potřebuji si udělat meč. Bez meče to asi nepůjde. Chceš drevený? Mám jeden. Dřevěný, to se mi Tyjo, moc drevený nechce. meč má 20 EMC, tyjo. Tak to je celkom lacné. Keď drevo má koľko? 8 EMC? 8 a stick má 4, takže 16, 2, no, Stonový meč má MC5. Stonový? Mhm. Tyjo, drevený má väčšiu hodnotu. Jo. Ty jo. A bedňa má 64, čiže... Ja tu naháďam pár vecí, napríklad ten iron sem hodím. Já si ještě udělám stycky. Ať mám nějaké torčky, protože tady jsem ještě viděl myslím, že emerald. Emerald sa vždy hodí na začiatok. No jo, hodí se. Takže ja idem do tej kejvky.
No už dostávam hlad. Hop, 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 hop. Zase, no. Na to, Ach že jo. natáčam a na to, že k tomu ešte spracovávam teraz video, čo som teraz nahral z Battlefieldu, tak to ešte je celkom dobré, že mám v kuse 60 fps. Počkat, O, to teraz bylo mi niekto někde píše tady. Nebudem odpovedať. Počkaj, zoberiem si mramor, lebo ten je celkom pekný. Sapphire, ach jo. Jeden mi spadl To je názov dolů. mojej grafárne aj ty. Ty fok. Že by tam byl uranium. Jo, mám uranium. A já umírám. Sakra. Ne, ja som buknutý v kocke a po mne ide zombík. To je horšie trošku. Já si ještě musím nastavit to. Ja sa bojím. Ja. Tak a tak. A budem ich kempiť z hora. A ja si urobím torčky. Ty jo. Počkaj, ja mám cheat mod? WTF? Som má recept mod? No neviem, možno som tu nejakým tlačítkom. Takže zoberiem si kopra. Ať- Ne, já nechci umřít ještě, jsem moc mladý. Tak. Počkaj, kde si urobíme dom? V tej džungli? Co jsem udělal? Ne, že kde si urobíme dom? No, nevím, to je jedno. Tu je nejaká diera, potom mi tam kopra. Jo, mám své věci, super. Jo, mi Musím tam se ale padol nahodit kopr. meč. A teraz idem na vás s dreveným mečom. Zabijem ťa, zombík, s dreveným mečom. Sakra. Počkej, koľko má? Tyjo, zombie maso má 24 EMC, tyjo. Keď nájdem zombie spawné, hned si urobím mob trapku. A co je to MC? E. To můžeš prodávat? Nie, to je, keď si urobíme Transformation Tablet, to je ako menič blokov. Ak pozeráš na nejakého let's playera, tak už určite vieš. Mhm. Alebo Energy Converter, tak tam sa dajú vymeniť napríklad Cobblestone má jedno EMC a chce si napríklad urobiť jedno drevo, ktoré má 8 EMC. Čiže naťažíš si 8 koblu, hodíš ho do toho tabletu alebo Energy Condensu a už máš jedno drevo. Jo. Dobré. Alebo z goldu sa dajú urobiť stačí 4 gold, čo je 2000 EU, sa rovná 1 diamant. Takže preto napríklad na takých serveroch majú ľudia 1 000 000 diamantov napríklad. To v pohode, a ja som to mal tak. Ty jo. Ach jo, nesnaším. A ináč, ak hľadáte nejaký fakt kvalitný server na teky, tak choďte na xmc.cz, to je, ak poznáte, dávnejšie MC Bria sa volal ten server. A tam nájdete link na Tekit, ale ten Tekit je z Forestry modom, ktorý neobsahuje Tekit, len Technic Pack ho obsahuje. Takže tak asi nejak. Ale ja už by som tento diel zapichol, lebo neviem koľko natáčam už ani. Takže nezabudnite lajknúť, napíšte čo by ste chceli, aby sme urobili napríklad. Nezabudnite zanechať subscribe alebo like, aj koment vždy poteší, takže čaute a uvidíme sa pri ďalšom diele.